Blížil sa štedrý deň. Najlepší deň v roku. Viem, myslieť si, že štedrý deň je najlepší deň v roku, nie je nič neobvyklé. No ja mám na to špeciálny dôvod. Na štedrý deň mám narodeniny. A volám sa Julian, pretože po nórsky sa Vianoce povedia Jul. Tento rok dovrším 11 rokov. Vlastne to mohol byť veľmi dobrý dôvod na to, aby som sa tešil. Ja som sa však netešil vôbec. Mal som jednoducho veľké obavy, ako tieto Vianoce dopadnú.